Yeah. Mám, tajomstvo, takú malú vadu. No, neuberá mi na kráse, môj muž vzhľadu, mohutná postava, hustá brada, no, nohaviciach, hojda sa mini klada. Trošku ma to ale obmedzuje v repe. Kurziva v mojej reči, ako korozia ma to nič. Moje bič, obavy pošlem preč, toto som ja. Moja reč, pár dní som pracoval ako operátor tiesňové linky. Zdá sa záľub, som mal na sekretárku, tiekli mi slinky. Komentátor športových prenosov, nová meta. Nové repe, som terminátor, každý rym sú vyslavy.